Ahojte a srdečne vás vítam v tomto videu. V tomto videu by som chcel ukázať niekoľko možností, ako možno použiť HiCAD ako príklad v oblasti 3D tlače. Ako všetci viete, môžem samozrejme v HiCAD modelovať všetko možné. V tomto prípade som tu jednoducho modeloval tzv. Pánsku tašku, ktorú som už vytlačil a teraz ju poskytujem na ďalšiu tlač. Takže v tomto prípade, vidíte tu, mám motorový blok a v tomto motorovom bloku sú tu aj otvory na fľaše a tiež na ľad a na moje nosiče. A ako môžem teraz tieto diely pripraviť na tlač? V podstate sú tu dve možnosti. Jednou z možností by bolo ísť priamo na rám zobrazenia a môžem tu povedať, že napríklad export z pohľadu by bola jedna z možností, ako to urobiť. V podstate je to takmer identická cesta. Teraz hovorím veľmi vedome takmer, pretože každý formát sa tu na pohľadový rámec neexportuje. Ďalší krok by bol, že prídem sem a vyberiem si svoje formáty. A tu mám možnosť exportovať diely rôznymi spôsobmi. Treba si predstaviť, že programy na tlač môžu, poviem to tak, štandardné typy súborov, ktoré sú tzv. STL alebo step súbor, čo v podstate väčšina programov tiež zvládne. To znamená, buď tu prenesiem, alebo tu jednoducho uložím step súbor, čo v podstate predstavuje presnú identickú reprezentáciu modelu, alebo mám druhú možnosť, čo by vlastne bola tá štandardná tlačová súbor, to by bol tzv. STL súbor. A tu môžem samozrejme nastaviť aj presnosti. Ako príklad by som mohol zadať hodnotu pre bodový kruh, body na štvrť kruhu, napríklad 100, a potom sa to jednoducho zobrazí presnejšie. Ak znížim hodnotu, jednoducho to nebude také presné. Musím sa pozrieť, na ktoré diely tieto diely potrebujem. Z hľadiska ďalšieho využitia musím povedať úplne úprimne. V poslednej dobe som prakticky všetko robil len cez step, pretože chcem mať svoje diely presne tak, ako som ich modeloval, a tak ich aj chcem exportovať. Samozrejme tu môžem vytvoriť tieto súčiastky aj v samostatných súboroch, aby som mal pre každú časť, ktorú som modeloval, aj samostatný súbor pre moju 3D tlač. Ako to vyzerá? To znamená v podstate, ako to potom vyzerá? To znamená, že tu mám v podstate svoj program, teda i svoj slicer, v tomto prípade od Bambu Labs. A tu mám samozrejme svoje rôzne jednotlivé diely, ktoré môžem ďalej spracovávať a v tomto prípade ich môžem aj slicovať. Slicovanie je v podstate nič iné, len príprava na 3D tlač. Vidím, že keď prejdeme na náhľad, môžem tu vidieť rôzne tlačové metódy a oblasti mojich dielov a v podstate mi to tu ukáže napríklad, taktiež je to naformátované, to znamená, že je to vytvorené pre môj strojový kód, pre moju tlačiareň. Tu v Slicer môžem ešte vidieť svoje ďalšie diely, to znamená, že v tomto prípade vidím napríklad, tento motorový blok by sa tu tlačil 18 hodín. A samozrejme môžem ísť v tejto oblasti nižšie a presnejšie si pozrieť svoje diely, aká je moja výplň, aké prsti podporné štruktúry mám a tiež skontrolovať, či bude tlač úspešná. Ďalším krokom je v tomto prípade to, že môžem tieto oblasti alebo tieto veci zverejniť aj na internete. To znamená, že tu môžete napríklad vidieť tieto dizajny. Môžete si ich tiež stiahnuť a následne si ich vytlačiť alebo ďalej upravovať. Ale pre mňa je veľmi dôležité, aby sme tu videli aj iné spôsoby, ako možno využiť HiCAD na modelovanie. To znamená, že som tu v podstate jednoducho modeloval svoj motorový blok s výrezmi, s otvormi, s popismi, s textami, so všetkým možným, s mrazničkou a aj s nohami. A všetkým možným, a tak si môžete sami modelovať veľmi užitočné diely a potom ich nielen vytlačiť. Dúfam, že sa vám tento formát tiež páčil, že ste si mohli pozrieť niečo iné, čo sa dá robiť z HiCAD. V podstate som sa vždy skôr zameriaval na stavebný sektor a tu ide skutočne len o modelovanie a o tom, ako môžeme využiť aj iné veci na výrobu prototypov.